Victors, maintain speed at interval. 50 meters. 1-2 copies. Roger, 1-3 downhill. Soccer 2-2, Soccer 2 Victors, be advised. Hunter and Terminator are in enemy contact to our rear. Copy, over. 2-1 Bravo, copies all over. Soccer 2-2-2 Bravo, solid on out sector, over. Stalker, this is Hunter. Give me a sit rep, over. Hunter, Stalker actual. Dobre, útok, výraz, poďme. Jednotka! Ale nie po ceste všetci. Tak nech spravia rovnicu po kukurici a jednotka pôjde po ceste. Poďme. Láco, nestráca mi. Čo? Nestráca mi. Neboj sa. Ideme na ich našich? Ja som chcel do budovy. Galani, správate si rozostupy voľaké trojčlenné skupinky. Nechoďte všetci naraz. Začnite sa rozťahovať do lajny. Musíme sa rozdeliť. Kto ide do kukurice? Ja som tam jedného dal v budove. Prejdeme kukuricou. Ale ja nejdem prvý. Galani, niekto choďte po ceste. Poď. Ďalej. Ďalší! Poďte! Kukurica! No, teraz si to nepozriem. Ale ideme cez ten hustý poraz, alebo kadiaľ? Aby sa mi nevyjebali a čakajú tam. Aha, takže kľudne rozprávaj. Budeš ďalej na internet? Budem tam aj ja? Vieš čo, teba vyškrtnem. To sa vráti. To je taká cenzúra, nie? Cenzúra, no. Ešte zmutovaný hlas. No. Máte ďaleko hľadu, ale? Nie. Počkaj, mám. Máš? Moment, chvíľu, nech to zaostrím. Ale asi tam nebudeš moc vidieť. Laco! Dobrý, ti nevidím. Vidíte ma volať do spoky. To je asi náš. Napravo dole niekto je? Toto je voľný prístav, ale potom presne ešte dva poletí. Je tam niekto? O kurva. Neviem. Poď pomáhať. Bojím sa toho, že je tam. Čakajú. Oni si rozprávajú, že kde sme tam. Povedzte niekto do vysielačky, že keď bude kontakt, tak tu sme my na Dunách. Že sme na Dunách, či to máme čisté smerom od vodárne.
Čo sa kúkne? Kudáme tu. Z ľavej strany do tej budovy. Skúste to obísť, skúste prejsť z pravej strany do tej budovy. Naraz nevedeli, kam Začneme majú. tlačiť cez tie budovy. Začneme ich dostať iba preč. Tí, čo si tam o 2 hodiny... Naraz jak je tá divovnica? Tak či ideme zľava či sprava? Tak ideme s Duškom, cez kopec. Poďme. Oni idú odtiaľ vorami. Druhá skupinka správa, dobre? Jo. Čo ma vyjebali, tak ideme tam. Poďme, útok. Nie cez rolu. Odtiaľ to treba, poďme Pedro. Odchádzajú to? Hej, už sa tlačia dole, už zistili, o čo ide. Príliš na kope všetci. Príliš na kope všetci. Vyjebaný, Mat. To je dole hento. To sú naši dole? Áno. Dobre, rozostupí chlapci aspoň 5 metrov od seba. Tam sú naši. Dole sú naši. Počítame s tým, že pred nimi Adam nikto nebude, ale aj už bráchom. Pedro, Juraj. Bacha. Roman. Poďme. Ja ti čepe. Poďme. Na streche ostrovač. Poďme to dobiť. Ona poďme. A weapons.